Na termálnom kúpalisku v Štúrove sa začala letná sezóna. Potrvá približne do polovice septembra. Návštevníci majú k dispozícii 8 bazénov. Dnes prišla asi 100 otužilcov. Hoci je dnes len 18. apríl, sezónu na najväčšom slovenskom kúpalisku už otvorili. Sme nadšení a šťastní. Teším sa do vodičky. No aká je voda? Teplá. Výborne. Nečakala som to, sme tu prvýkrát. U nás na severe dneska bolo -5. Ja som úplne prekvapená z toho, že je tu strašne málo ľudí. Asi to bude tým dátumom. Hoci tento týždeň počasie kúpaliskám neprialo, to dnešné si vymodlili. Na slnku sa teplota vyšplhala na 26 stupňov. Nečakal som, ale veľmi som sa modlil, aby sa to takto stalo. Mám kolegyne, ktoré do kostola chodia. Každý deň musia aspoň jednu modlitbu povedať kvôli tomuto. A vyzerá tak, že to aj vyšlo. Lebo je to slovenské Miami, by som pozdvihol, pretože nikde inde nie je lepšie počasie ako tu. Plavčici zatiaľ veľa roboty nemajú. Na kúpalisko dnes prišla asi len 100 otužilejších. Väčšinou sú to Slováci zo severných oblastí Slovenska. Cítime, že slnko hreje, ale napriek tomu Štúrovačania sú južania, tak my čakáme ešte trošku lepšie počasie. S teplejším počasím však bude návštevníkov pribúdať. Cez prázdniny musia plavčíci dozerať na 8 bazénov a asi 10 000 ľudí v nich. V Štúrove veria, že táto sezóna bude jedna z najdlhších. Podľa predpokladov by mala trvať až 130 dní. Leona Kočkovičová-Fučíková, RTVS.